Nech sa páči, pán profesor, máte slovo. Za slovo. Vážené dámy, vážení páni, vážení priatelia, nemám rád chvály a všetko to, čo tu bolo dneska povedané, je iba prejavom toho skrátka, že prácu, ktorú 30 rokov na univerzite a okolo univerzity vykonal som vždy s láskou a veľmi rád. Takže keď robíte veci naplno a máte dobrých partnerov, a dneska tu sedia pán profesor Šikula, s ktorým som prežil obrovské množstvo veľmi zrušujúcich vecí a malinko sa tak dovolím odbočiť. V roku 2002 sme predkladali do vlády Slovenskej republiky 19. septembra, to bolo materiál o tom, či vstúpiť alebo nestúpiť do Európskej únie. Boli dva nezávislé granty, jeden som robil pod mojím vedením, druhý robil pán profesor Šikula. Takže boli sme na Slovensku ekonomovia tiež pri mnohých veľmi dôležitých veciach a prejav toho, že to všetko nakoniec dopadlo, bolo to, že nie všetci tam prišli zarobiť, prišli ľudia, ktorí boli presvedčení o tom, že to, čo sa robí v najlepšej viere a bolo to aj pre Slovensko najlepšie možné riešenie. Chcem som povedať ešte dve drobné veci. Som strašne rád, že som na pôde alumní klubu, ako dekan fakulty som ho založil na obchodnej fakulte. Tichučko, veľmi ilegálne som mnohé roky, prakticky do dnešných dní dával dohromady zoznam všetky absolventov obchodnej fakulty a okrem iných mien ako Andrej Babiš, ktorý bol môj spolužiak Ruško a Tomáš Hrnek, ktorý je môj prvý doktorant, ktorí sú dneska v prvej päťke najbohatších ľudí v Čechách, čo samozrejme bohatstvo nie je vždy synonymum niečoho veľkého, ale predsa to hovorí o tom skrátka, že to je nejaké penzum výsledkov práce. Máme za sebou obrovské množstvo významných vecí a bol som veľmi rád, že som bol hodne pritom. Keď pani Wagnerová čítala to všetko, v čom som bol nejako zamontovaný, možno ste mali pocit, že som tak širokospektrálne orientovaný, ale ja to vedem na správnu mieru. Ja som od roku 80, kedy som sa stal doktorantom, respektíve tedy ešte ašpirantom pána docenta Onduša, ktorého posledná funkcia bol politický poradcu Rezu Pahlavího v Iráne, venoval som sa exportnej výkonnosti. To bola téma úplne nová, on si skrátka prišiel zvonka a povedal, toto budeš Peter robiť, ja som sa na tom hral. Takže na konci z exportnej výkonnosti sa stala konkurenčná výkonnosť a prakticky všetko ostatné, čo som robil, bolo konkurencieschopnosti slovenskej, dneska európskej ekonomiky. Keďže ona je vysokoenergeticky závislá, automaticky som sa musel venovať dneska obchodovaniu s ropou a zemným plynom. A keď dneska budem hovoriť o Číne, je to zasa nič inšie, je to o tom skrátka, že svet sa pokiaľ ide o konkurencieschopnosť mení a na báze toho dneska, že Čína zožiera zo sveta oveľa viacej ako doteraz, znamená to samozrejme, že pre ostatných zostane menej a tá Čína obrovsky expanduje cez mnohé oblasti, na ktoré budem dneska sa snažiť nejakým spôsobom poukázať. Znači, toto všetko je vlastne dôvodom, prečo vznikla aj táto knižka, ktorú som vydával niekedy v marci a ona sa venuje hodne energetike a venuje sa hodne zahraničným investíciám a exportu, pretože práve o tomto všetko vo svete je. Čiže na tom samozrejme dneska komplikované až tragické je to, že ten boj o konkurencieschopnosť dneska není win-win pozícia. Znamená to, že ak niekto vyhrá, znamená, že niekto musí prehrať. A týmto posledné roky jednoznačne prehráva aj Európska únia a ona stráca konkurencieschopnosť a stráca, by som povedal, šancu v budúcnosti niečo dosiahnuť, pretože dneska Číňania skupujú zahraničné investície po Európe a skupujú najvýznamnejšie firmy, budem o tom hovoriť. Druhý dôvod, ako som sa dostal k Číne, bolo to, že v roku 1995 ešte ako mladý dekan som dostal ponuku ísť do Číny prednášať. A šlo to tak ďaleko, že som vtedy na Univerzite medzinárodných vzťahov išiel podpísať dohodu o spolupráci, čo bola tiež prvá dohoda medzi Českom a novovzniknutým Československom alebo novovzniknutým Slovenskom a Čínou. A keďže mi nedal vtedajší rektor mandát na to, aby som tú dohodu podpísal, tak potom podpísali Česká vysoká škola ekonomická, tedajší dekan Miller, ktorý bol vtedy rektorom Vysokej školy ekonomickej. Ale odhľadnúť od toho som dostal šancu na Číňanov prednášať. A bol to pre mňa jeden poznášajúci pocit, vtedy bolo cez Peking 8 km diaľnice, dneska je tam tých kilometrov zhruba 9000, bolo obdobie, kedy kríze robili, alebo zníženie ekonomického rastu robili 1500 km, ale tie diaľnice, ktorá má 8 prúhov, tam 8 naspäť, alebo jasné, o čom hovoríme, robili každý rok. A prišiel som na školu, kde bol rektor, ktorý nemal vysokú školu. Čo bol pre mňa prvý šok, lebo žil som v akademickom prostredí a vedel som skrátka, že to si musíte vydobiť. A keď som sa potom s tým rektorom, sedeli sme v jednej miestnosti a som dostal jeho vizitku, neboli žiadne tituly, hovorím, ako vás mám menovať. A on hovorí, viete, ja som s Teng Xiaopingom prešiel veľký pochod cez celú Čínu a vyhnali sme vlastne Kuomintang a Čangajška na Formosu, teda dneska to je Tajvan. A to bola hlavná zásluha na rektora ekonomickej školy, ktorá dneska je v prvej stovke najlepších európskych svetových vysokých škôl podľa európskeho rebríčku. Takže to bol pre mňa prvý šok. Druhý šok bol ten, že v tom čase, keď sme tam sedeli a s pánom Karolíkom, ktorý bol neskorší generálny riaditeľ Dusla Šala, predtým bol pravá ruka pána Babiša a vtedy tam bol reprezentant Petrimexu, tak sme sedeli a zazvonil telefón.
naraz celá škola prestala dýchať, začal tak blikať také svetielko, my sme sedeli ďalej, sme si mysleli, že nič, a to volá pán Teng, že, ktorý v podstate po Mao Tse-tungovi prevzal de jure vlastne vedenie Čínskej ľudovej republiky a dohadoval stretnutie o nejaké zahraničnej delegácie. Ja som tam bol 5 dní a keď som prišiel po 5 dní sa na to stretnutie pozrieť, tak naraz som zistil, že som v inom svete, pretože tam boli ruské baráky, okolo bola planina, 4 žiguláky, 4 dekanov, plat mali $70 mesačne a naraz ste prišli do krásneho parku, kde všetko fantasticky fungovalo a vtedy som povedal, aha, v tomto štáte a v tých ľuďoch je zamontované niečo, čo nikto iný nemá a budeme sa toho musieť báť. Takže odtedy som vlastne nesol v sebe myšlienku a niekoľkokrát som na tým prednášal aj vo svete a robil som na to prednášky pre MBA programy dneska na iných vysokých školách. Takže vyústenie, prečo Čína dneska, aj tá kniha, ktorú som urobil a pán Tarej je v dispozícii, vlastne bol nejaký môj prirodzený taký, by som povedal, vývojový stupeň, kde som prišiel na to skarta, že svet je dneska predovšetkým o konkurencieschopnosti, dneska o geostratégiách, strategických záležitostiach a je o zdrojoch. A tie zdroje vždy sú nejakým spôsobom rozdeľované a nie vždy je to tým, ktorí si to zaslúžia. A obchodníci hovoria o tom, že v obchode nedostanete nikdy to, čo si zaslúžite, iba to, čo ste si schopní vynegociovať. A o tom by som chcel dneska vybrať. Ja mám tie prednášky, ona je veľmi dlhá, a nebudem ja tu unúvať dneska 2 hodiny, prednáška vám zostane k dispozícii. Mám tu čas tak popredkávané rôznymi výrokmi a skúsenostiami, takže by som povedal, možno nebudem hovoriť to, čo máte ako namalované, ja budem sa snažiť skôr komentovať to, čo budete mať dneska pred sebou. Ak budem hovoriť veľmi pragmaticky a skúsim sa odbrniť do patosu a diskusie o tom, ako pán Rubini a pán Krugman hovoria o tom skarta, že tá Čína už to má na kraju od roku 2009 a ekonomika pôjde dole a čaká, že tam bude kolaps a podobne a zabúdajú dneska na to, že to stále 3,3 miliardy ľudí, ktorí majú obrovské ambície a sú schopní nesť, nepýtať 20 hodín denne pracovať. Tak prichádzame k tomu skarta, že tá ekonomika a jej konzistencia je postavená na niektorých oporných múroch. Ja skúsim o nich hovoriť. Prvý je otázka hospodárskej stratégie. S pánom docentom Prenom sme sa kedysi stretávali, keď ešte robil námestníka a vieme, čo bolo diskutované o hospodárskych stratégiách. To, čo pre hospodárskú stratégiu okrem mnohých vecí, to znamená vyjasnenie si cieľa, kam sa chceme dostať. Vyjasnenie si toho, akým spôsobom sa k tomu chceme dostať, ak toto urobí, majú Číňania ideologické jasno predovšetkým v tom, že stavajú, a je to, by som mal prozaická vec, stavajú svoje vlády na 10-ročnom mandáte. Znači, ak v novembri vládnejšieho roku schválili predvládnejšieho roku od 15. marca tohoto roku nastúpila nová čínska vláda, nastúpila s tým, že má mandát na 10 rokov. Takže keď zoberieme povedzme teóriu investičného cyklu, ktorá funguje zhruba 4-6 rokov, znamená to, že na rozdiel od slovenských vlád, ktoré sme zmenili už asi 20, ktoré fungujú 1 rok alebo 4 mesiace až 4 roky, tak žiadna v podstate nie je zodpovedná za svoje geostrategické rozhodnutia. Tá čínska vláda je. Druhý významný faktor, poďme trošku na preskáčku, aby som sa držal v kontexte, je otázka toho, že Čína je svojím spôsobom diktatúra. Je to diktatórská krajina, je zaujímavé, že ako sa fantasticky pozitívne presadzujú radikálne ekonomické zmeny v krajinách, ktoré sú diktátorské. Tá demokracia v podstate, by som povedal, zábrana toho, aby sa niečo dalo presadiť. A keď zoberiete dneska ekonomický úspech Indonézie alebo ekonomický úspech Malajzie, Južnej Korei, si všimnite, všade boli generáli na čele. Áno, teraz indonéský prezident bol bývalý šéf Umproforu v Jugoslávii, keď sa delila, hej? Znači, že je tam niečo, čo v konečnom dôsledku my ako chápeme našou európskou optikou pohodlia a komfortu, ale jednoducho v tých krajinách, ktoré dneska sú ako líderi, je to otázka diktátorstva. Potom samozrejme si musíme postaviť otázku, že aké diktátorstvo to je. Ja som sledoval z Jaska ešte, nebolo to samozrejme komunistické strany Československa, ale Číny. A keď ste si pozreli ako do toho spektra tých delegátov, tak to bolo všetko zelené. Tam boli všetko uniformy. To značí, že napriek tomu, že sa bavíme o ľudovej republiky, podobne to je skutočne vojenská diktatúra, ktorá to riadi a ktorá to riadi jednoznačne. Keď som bol poslednýkrát v Číne, tak 2 dni predtým odstrelili tajomníka UVK ešte za mesto Šangaj kvôli korupcii. Ste bohatí, ste miliarda, dajú vás na štadión guľa do hlavy. To značí, že samozrejme môžeme sa hovoriť, že tam dneska veľká korupcia na úrovni regiónov a tak ďalej, ale čo je synonym dneska, že tá stratégia je jednoznačne presadzovaná, že presne dneska vie, kam smeruje a napriek tomu, že sú stále nejaké šumy okolo toho, oni presne vedia vlastne, čo chcú za 5, za 10, za 15 rokov a idú veľmi tvrdohlavo za svojím cieľom. Budem mať tomu niekoľko dôkazov. Samozrejme, že toto všetko, o čom hovorím, nebolo náhodné. Ten prvý inkubátor, ten prvý taký kontrolný balíček boli vlastne štartovanie krajín, ktoré ja v svojich knihách zahrňam ako ASEAN 4, značí Hongkong, Singapur, Tajvan a Južná Kórea. Značí bolo to niečo, čo riešil svojím spôsobom konzekvencie z prvého a druhého ropného šoku, kedy vlastne sa prudko vyhli ceny nákladové hladiny, pokiaľ ide dneska o energetické vstupy a boli treba niečím refundovať.
Keď zoberiem iba logiku, že 1. septembra 73 stál barel ropy $1,90 a v 80. rokoch stál $35 a vedľa toho ste mali cenu pracovnej sily, kde pri výrobe kobercov v 86. roku stál 1 hodina $10 v Belgicku, ktorý bol v Belgicku najväčší producent vyrábaných syntetických kobercov. A vy ste mali vedľa toho cenu jednej pracovnej hodiny v Thajsku 17 centov, v Hongkongu nejakých 30 centov a v Číne sa to nemeralo, pretože Čína prakticky ešte neexistovala ako zahraničný partner. Tak ste zistili, že to máte 100-násobne nižšie. Znači, tu sa niečo odštartovalo, kde sa využívali momentálne komparatívne výroby malé skupiny krajín a iba to bol taký pokus tým malým, že či to tam môže fungovať. Lebo sa vedelo, že sú premotivovaní, že sú manuálne zruční, že keďže bol Singapur a Hongkong v podstate britské kolónie, že tam skrátka je nejaký systém štátnej správy, že je tam systém vlastne biznisu, že tí ľudia skrátka majú nejaké vedomostné zázemie a že nezačínate, by som povedal, na čistej ploche. A až potom, keď prišli 90. roky a začala haprovať vlastne druhá skupina krajín, Malézia, Indonézia, Filipíny a Thajsko, tak až vtedy v podstate v konečnom dôsledku sa cez ich krízu, ktorá bola finančná kríza 97-99, vlastne vytvoril priestor pre Čínu. A tá Čína odštartovala aj nezastaviteľná. V tejto súvislosti treba samozrejme povedať tiež to, aká bola úloha transnacionálov, pretože toto všetko, čo hovoríme, to nie je presadzovanie ekonomických záujmov národných štátov. To bolo ekonomické presadzovanie ekonomických záujmov transnacionálnych korporácií. A tie prišli tam a to skúšali. Potom povedali, veď máme vedľa seba trh 1,1 miliardy hladných ľudí, ktorí chcú pracovať, dajme im dneska šancu, pretože každý z nich dneska zatiaľ nemá peniaze, ale v tom momente, ako začne pracovať, bude mať plat a bude kupovať. Znači, že odpálili skrátka kapitalisti niečo, čo myslím si, že už dneska nebudeme vedieť zastaviť. Pokiaľ ide o tie ďalšie veci, ešte si dovolím použiť taký jeden výraz Greater China, to som vyhral v jednej knižke od pána Fishmana, ktorý urobil jednu knihu, ktorá sa nazýva Made in China a on tam celé roky žil, tak to pozná. Tak sme trošku nastavili na to skratať, že to je Čína a Peking a tak ďalej. Treba si uvedomiť jednu vec, a bude to mnohé čísla dneska pregnantné, že funguje niečo ako je Greater China, tzv. Overseas China. To Greater China je dneska vrátane krajín, ktoré tu máte vymenované, to znači Tajvan, Singapur, Hongkong a Macao, majú eminentný vplyv na svet. Iba také drobné číslo, ktoré potom bude niekde v kontexte Indie. Je 500 miliárd exportu z Hongkongu, z územia, ktoré má 1500 km štvorcových a žije tam nejaké 3 milióny ľudí, z ktorých každý deň milión dochádza. Porovnajte so Slovenskom. Vedľa toho máte Tajvan, ktorý v mnohých položkách dneska je jeden najväčší producent dneska a prevzal dneska Lenovo, IBM, koľko ďalšie veci. A vedľa toho máte Singapur. Takže keď napočítame dneska všetky ukazovatele, to znači Greater China, to znači malé krajiny čínske a k tomu ešte veľkú Čínu, tak je dneska v podstate väčší exportér ako je celá Európska únia, absolútne najväčší vo všetkom vrátane dneska exportu a importu zahraničných investícií. A k tomu máme potom také niečo nenapadné, čo sa nazýva Overseas Chinese. To sú Číňania, ktorí žijú kvázi akože za vodou. Máme vždy pocit, že to sú tí, ktorí sú americkí a ktorí dneska majú 1/3 podiel na vývoji jadrových programov v USA a dneska sa všetci vracajú a na Fifth Avenue dneska finančné centra, ktoré sa znovu dneska vracajú a majú v Hongkongu 4-násobne vyššie platy, ako majú dneska v New Yorku. Tak táto skupina, áno, je nebadaná. Zase to drobné porovnanie. Na Filipínach je ich podiel, pokiaľ dneska počet obyvateľstva 1%. Robia 90% všetkých operácií na manilskej burze. V Austrálii ich je síce 3%, ale majú v ruke kompletne retail, znači malo. Na vysokých školách v Austrálii je pôvodom, to znači nazvem šikmovkých čínskeho pôvodu, povedzme Overseas Chinese, 5% detí. Z nich, áno, na stredných školách už je podiel 30% a na vysokých školách 90%. To, čo má dneska austrálsky vzdelávací systém obrovský problém, jak vytlačí Číňanov a nemáte ako, pretože jednoducho na príjmačke robí najlepšie príjmačky. To znači, že tu okrem toho všetko, čo vidíme, je tu čosi neviditeľné, čo dneska kolportuje. A keď zoberiete iba také dva drobné ukazovateľe, čo ma teraz od pásu napadajú, za vanejší rok sa predalo v luxusnom tovare za 230 miliard tovar. To je väčšinou letiská, luxusné tovary, ktoré je na to špeciálna metodika. 60% z toho kúpili dneska cestujúci Číňania. Dneska Číňania tvoria 40% všetkých cestujúcich, ktorí dneska vo svete chodia. Absolútne najvyššie, nikto taký není. Američanom cestuje 5%. Tak ako som hodne lietál po svete, kde som vždy stretával Japoncov a Korejcov, dneska máte všade Číňanov. A z hľadiska produkcie luxusných tovarov dneska samozrejme to je zároveň dôkaz toho, že tu vzniká nejaká nová vrstva. V prvej stovke najbohatších ľudí je 27 Američanov a 40 Číňanov. Takže je tu kopu indikátorov, ktoré zatiaľ nie sú v nejakej konzistencii, kde potvrdzujú to, že prechádza svet, pokiaľ ide o ekonomiku, historickými zmenami, ktoré nejakým spôsobom zatiaľ nezaznamenáme, alebo ich podceňujeme.
Ekonomický rast. Tak ako hovoríte o ľudskom tele, poviete si, aha, tak mám taký tep dneska a mám taký dneska tlak. Ešte si dovolím odbočiť, dneska som dostal ten krásny vtip, že čo má spoločné vlastne potentnosť a s intelektom, áno? Že či je, alebo nie, zistíte v relatívne veľmi krátkom čase. A keď hovoríme o ekonomickom raste, a teraz máte krásne čísla, Jožko Makuch, ktorý kedysi dekanoval so mnou na fakulte, píše, že je to fajn, že nebude to 2,1, bude to 22% predpokladaný rast. A keď zoberiete číselka, ktoré sú dneska za Čínu, a ona v podstate v priemere až do roku 2007 nemala nikdy nižší ekonomický rast ako 10%, pri 20 až 30% na naraste exportu. A môžeme sa baviť o tom, že aká bola pritom miera inflácie, tak táto krivka, ktorá za mladnejšie roky niekde na hranici 7,8%, áno, nie je ani tak nebezpečná v tom, že aha, fajn, čak Číňania prosperujú, viacej robia, ale je v tom, že na báze akých inputov je vlastne celá tá krivka dosahovaná. Poprvé, prudko sa mení charakter práce. Tak ako nám Číňania konkurovali roky v tom, že sme vyvážali a mali sme tu trh spodného prádla, textilu a odevov a topánok, dneska sú obrovskí konkurenti vo výrobe automobilov, tzv. automotive industry, áno, v oblasti telekomunikačnej techniky sú dneska najväčší producenti fotovoltickej techniky a všetko, čo tým súvisí na svete, čiže dneska úžasný problém napríklad pre Nemecko. Je to krajina, ktorá za hlavnejšieho predala 19,5 milióna kusov osobných automobilov doma, ich tam dneska 77 miliónov. Celá Európa 16 a dostalo sa zasa pod hovodu USA na 9 miliónov. Si predstavte dneska, že máte 19 miliónov nových automobilov. Čo to znamená dneska pre spotrebu, čo to znamená pre cesty a čo to znamená dneska, pretože na to peniaze, aby ste auta mohli kúpiť. Znači, že je to indikátor vlastne celkom prirodzený v tom, že vlastne tá ekonomika veľmi rýchlo rastie a prudko tým sa dneska mení nielen charakter toho, čo tvorí HDP, ale aj charakter exportu. Keď som na tom 95. roku, tak som stále mal pocit, napríklad som býval v luxusnom hoteli, ktorom každý deň menili všetko. Bol pondelok, koberce na chodbách, Monday. Modré záclony, útorok bol Tuesday, kompletne personál. Už som hovorím, to sú také veci, ak sa cítite nervózny z toho, to som nikde v živote nezažil. A to prvé obdobie 90. roky Číňania riešili, a preto sme to nevideli. Problém, ktorý bol hlad. Číňania boli hladní. Predstavte si, že Číňania vyrástli za posledných 20 rokov 15 cm. Tempo prírastku a ako zvyšovania výšky samozrejme hodne závisí s inteligenciou a s mnohými ďalšími záležitostiami, ale tam dalo prejav to skata, že oni boli stovky rokov hladní. A ja som samozrejme bol v nižší stredu a my sme diskutovali na tému Šianu a terakotových armád, tak tam to máme všetko vysvetlené. Ale oni už uspokojili svoju potrebu. To, že, a teraz to poviem ako virtuálne, že Čína má 2 misky ríže a teraz má 5 misiek ríže, znamenalo dneska obrovskú revolúciu v cenách potravín. Áno, tona ríže stála $150, dneska stojí 1000. To značí, že kopu indikátorov, ktoré v konečnom dôsledku vlastne potvrdzujú to, že ten vplyv toho ekonomického rastu nie je iba v tom skata, že tá Čína sa vám pre seba robí ako nejaké pozitívne blahá, ľudia bohatnú a majú sa dobre, ale nutne nejakým spôsobom zasahuje dneska svetový trh a v tomto prípade trh komodít. V roku 2009 sa vo svetovom hospodárstve udiali nejaké veľmi významné záležitosti. Poprvé, Čína sa stala prvýkrát najväčším svetovým exportérom. Pokiaľ bol zamontovaný do toho export so službami, čo je high-tech, druhý najväčší. A Čína sa stala druhým najväčším tvorcom HDP. Percentička máte napísané aj tie vývojové diagramy. Samozrejme, už v tom roku 2009, ak by sme prirátali tu Great China, už tedy vlastne dobehli pozície, pokiaľ ide dneska o HDP, vlastne Európsku úniu, respektíve dosahovali v parite kúpnej sily, lebo teraz hovorím o parite kúpnej sily, dosahovali v podstate úroveň americkej ekonomiky. Keď spomíname ešte, zabudol som zaviesť jeden výraz, a to je BRICS. Áno, ktoré samozrejme dneska píšete hodne po novinách, je zo skupiny vlastne krajín, je to skrátka Brazília, Rusko, India, Čína, niekedy ešte k tomu je ešte BRICS, plus je Juhoafrická republika, už dneska BRICS ako Indonézia, skrátka krajiny, ktoré mali vysokú dynamiku ekonomického rastu na 6%. Dneska už to samozrejme platí, pretože za posledné 2 roky je v tejto balíku už iba Indonézia a Čína. Tak naštartovanie tej ekonomiky v týchto tempách znamenalo, že oni v podstate to vysokou dynamikou dosahovali niečo, čo Goldman Sachs hovorí, v roku 2025 bude BRICS na úrovni svetového HDP parite kúpnej sily na USA. Dneska hovoríme, že v roku 2020 bude samotná Čína.
Viete, a keď sa v tej lokomotíve svetového hospodárstva vlastne tá lokomotíva vymení, to nie je otázka iba toho, že máte vyššie tempo, ale vy začínate určovať vývoj všetkých ostatných krajín. A v prípade Európskej únie je to dneska typické, pretože keby dneska nebol odbyt 19,5 milióna kusov automobilov, z ktorých sa vyrobila iba polovica v Číne, tak všetky nemecké automobilky a tým pádom slovenské automobilky predávajú v Číne, ak by to dneska nebolo, tak vlastne diskusia o ekonomickom raste je úplne irelevantná. Pretože osobný automobil samozrejme tvorí na percentách HDP dneska, by som povedal, nejaký podiel, ktorý sa zdá na prvý pohľad, že nie, by som povedal, životu dôležitý. Ale keď dneska zoberiete, že to znamená oceľ, to znamená plechy, to znamená pneumatiky, to znamená elektrickú energiu, tak vlastne toto všetko zamestnáva a svojím spôsobom kupuje Čína. Sekera zelená ešte roky 155 miliard dolárov a je v podstate na 100 miliard posledných 7 rokov. A toto priateľ, kto si budeme musieť na konci zaplatiť. Pretože to pasívno to nie je, že vydáte cenné papiere, jednoducho na konci skata tohoto všetkého je rast nejaké závislosti. Máme tu samozrejme ešte nejaké ďalšie veci okolo zahraničných investícií, ak dovolíte, potom to poviem na konci v jednom bloku, takže teraz sa nebudem venovať. Zahraničné investície. Mnohé rozhodnutia strategického charakteru, ktoré boli po tom roku 2002 o tom, že či pustiť na Slovensku zahraničný investora, či nepustiť, a ja som bol člen komisie, ktorá chystala a pripravovala vlastne privatizáciu strategických podnikov ako SPP a som za 24 hodín predtým sa tu vybrala poradca, vzal funkcie, lebo robil som takú istú pozíciu dneska aj v západoslovenskej energetike, takže by som povedal, že musel som študovať balíky materiál, čo si som o tom vedel. A uvedomil som si vtedy to, že jednoducho kapitálovo podvyživená ekonomika, ako bola typická pre Slovensko, s mnohými by sú mať nedúhmy, ktoré boli historické, treba nejakým spôsobom riešiť a že my z vlastných zdrojov nikdy na to nebudeme mať. Znači, musí to skratať nejakým spôsobom niekto prekryť. Takže nič inšie sa nám neponúkalo a nikde vo svete, ako sú zahraničné investície. A keď som začal pozerať na Čínu, tak som začal porovnávať, že čo robili zahraničné investície v Číne a čo robili u nás. V konečnom dôsledku to isté. Urychlenie ekonomického rastu, vytvorenie nových pracovných príležitostí, diverzifikáciu z hľadiska produkcie, získanie nových trhov dneska, spoznanie nových záležitostí a vytvorenie určitého finančného priestoru preto, aby ste povedali, už nemusím robiť iba dneska na zahraničných investorov, získal som určité zdroje, čo v Číne je dneska veľmi prísne viazané, aby som si kúpil vlastné know-how, vlastné patenty, vlastné licencie a mohol to robiť dneska už v režii štátu. To A sme splnili, to B sme nesplnili a dôvody samozrejme poznáme, môžeme na to hovoriť hodiny. Čo je ale veľmi závažným vlastne bodom toho celého procesu je otázka rebreaku. To značí, že vývoz investícií. Áno, keď zoberiete dneska napočítate vývoz zahraničných investícií zo Slovenska, sme niekde na nulitnej polohe, pretože vyváža dneska vlastne repatriácia kapitálu a refinancializácia, to značí, hľadajme tu zbytočne niekde, že tuto niekto investoval v niečom, maximálne vyváža peniaze, aby ich chránil dneska pred zdaňovaním. Ale Čína začala od roku 2008 vyvážať zdroje. A budeme mať za chvíľočku niektoré grafy, uvidíte, čo na tom všetkom je. A zasa, nebolo to náhodné. A ja keď som patril, mám na to špeciálnu kapitolu v tej knižke, že prečo tomu také, prečo išli do Afriky. Prečo dneska je Čína v Afrike. Tak som si samozrejme robil analýzu investícií, ktoré tam išli a niektoré zaujímavé zistenia. Prvou dotykovou, alebo významnejšou dotykovou krajinou vývozu zahraničných investícií z Číny bola Angola. Si všetci pamätáte, keď bolo Altoka Tumbela, našich Slovákov z tých papierných tam ťahali cez Afriku a Unita, MPL a tak ďalej. A o tým som sa začal signovať skata, že bola tu nejaké Kongo, ktoré sa delilo a trošku som sa tomu venoval. No a to bol proces, kde tak ako vedľajšia Rwanda, Burundi, kde zahynulo milióny ľudí. Potom do toho ešte Ebola by nebolo málo a AIDS a skata niečo, čo sa zdalo, že toto vyhynie. Naraz prišli pomáhať Číňania, postavili v hlavnom meste, postavili nové mosty po povodniach, ktoré tam boli, opravili prístav, postavili železnicu, respektíve opravili železnicu a všetko išlo v podstate zadarmo. Ja život učí, že všetko, čo som dostal zadarmo, za to som vždy najviac zaplatil. Takže keď som tie zvodky všelijaké čítal z ministerstva zahraničných vecí, ministerstva hospodárstva, má samozrejme nejaké svoje natiahnuté linky, tak hovorím, za týmto niečím všetko bude. V konečnom dôsledku, v podstate dneska Angola je vo veľkej väčšine, pokiaľ ide dneska o ekonomiku v rukách Číňanov. Angola je dneska 5. najväčší vývozca ropy na svete, 2 milióny barelov točí dneska viac ako Kuwait, alebo mnohé ďalšie krajiny ako Irán, lebo ten má blokované. Polovica z toho končí v USA, keďže angolská a nigerijská ropa je najlepšia na svete, samozrejme sú najväčšie benefity. A tam sa nepýtate o tom skratka, že či bude nejaký strategický protivývoz dneska do Číny, ktorý je zakázaný, ide cez Angolu a končí tam. Keď som si uvedomil, že čo znamená vlastne tá stratégia v tých rukách tých Číňanov.
že akým fantastickým spôsobom idú do ďalšieho. Veci, ktoré ako elektrotechnici rozumiete, je materiál, ktorý sa volá koltan. Ja neviem, čo to je to súbor nejakých niečo, čo sa nazýva vzácne zeminy údajne. Tento koltan je materiál údajne, bez ktorého sa nedá vyrobiť mobilné telefóny. A keď sa expandovali dneska mobilné telefóny, a viete, že teraz sú v rozhovori o tom skáta, že či Nokiu preberie dneska čínska firma, možno, že už aj prebrala, iba to nevieme, tak materiál značky ako koltan, a chceli expandovať iné firmy a diskutovali na ďalšie o tom, že to budú robiť, tak mi povedali, fajn, poriadku, nie je problém, ale koltan má na svete 3 veľké priemyselné náleziska. Jedno je vo Venezuele, kúpili sme to od Cháveza, druhé je v Angole, je naše na 30 rokov a tretie má dneska firma Billington v Austrálii. Znači, ak chcete robiť dneska telefóny a na konci všetkého vlastne je by som povedal, sofistikovaný high-tech biznis, tak iba tam je Číňan. Prišli litiové baterky, priatelia, zobral som tento časopis, máte tam článok o Dreamliner 787 3. radu, áno, ktorý pol roka stál kvôli litiovým baterkám, ktoré vyrábali Japonci. Áno, absolútny high-tech, o tretiu nižšia spotreba, o tretiu ľahšie lietadlo, ktoré skata robí dneska neskutočné veci. Na konci máte litiovú baterku a vrátim sa, roku 2010 firma General Motors, rok potom firma BMW povedali, budúcnosť sveta, pokiaľ ide automobil, je elektromobil. Máme už dneska baterku, ktorá vydrží 250 km a tak ďalej. A Číňania hovoria, výborne. Ale to treba litium. Kto má dneska v rukách litia? Z 5 veľkých nálezísk majú 3 v ruke Číňania, 4 majú spoluúčasť. A plus sa zistilo, že Japonci, ktorí boli zodpovední pre Dreamlinerska ako protidodávkach dneska pre litiové baterky, si ich nechali vyrobiť v Číne, preto bol ten problém. Znači, že krok po kroku by sme dneska nejakým spôsobom začali analyzovať, čo sa v tom svetovom hospodárstve deje. Vidíte tú prepracovanosť, ale ona nikde netrčí, tam sa nikto nechváli ako na zjazde ešte, že to som ja a tak ďalej. To skrátka nevidíte. To, čo sa nazýva NOC, to sú National Oil Organization, vlastne zachytávajú dneska všetky energetické zdroje. A tento proces pokračuje ďalej. V Lani kúpili firmu Putzmeister, Číňania. Predtým kapitál podiel vo firme Baumit. Skúpili firmu, teraz sa ma nenapadne Lerhavare, čo robíte veľké želiavy do vysokého poschodia, hej? Takže my sme zasa počúvali, ja som bol v Indonézii hostujúci profesor, postavili tam kus diaľnice, po ktoré sa do dneska nejazdí. Postavili nemocnicu Číňania, ktorá mala zásuvky, za tým neboli drôty. Tak si povieme, to Číňania, to nie sú konkurencia, toto dopadne veľmi zle. Polská diaľnica, že? Keď si dneska pozriete, dostáva najväčší barak na svete, kto postavil ten, ktorý je v Dubaji, kto opravuje dneska Empire State Building v New Yorku, táto sú priatelia všetko čínske firmy. A to ešte iný biznis, ako keď vyrábate dneska spodné prádlo a podprsenky. Pretože idete dneska do high-tech, do barákov, ktoré má dneska 1 km, kde máte vysoké technológie, vám to môže aj spadnúť. A ten Číňan skúpil technológiu, jednoducho to, čo nevedel vymyslieť, a dneska cez technológiu nám robí konkurenciu. V roku 2005 v prvej desiatke svetových firm v oblasti stavebníctva nebola žiadna čínska. Dneska jediný štát tam má, alebo jedna krajina sveta tam má 3, a to sú všetky 3 čínske. Z prvej desiatky najväčších firm, kde bolo 5 európskych, dneska iba Da Vinci na 7. mieste. Takže hovorím ešte raz, snažím sa nejako počiarknúť tú význam tej stratégie a čo robí dneska zahraničné investície. A samozrejme, aby tých zahraničných investícií nebolo málo, pretože my sa dneska bavíme o cirka zhruba 100 miliardách dolárov, tak si to skúsme napočítať dneska na celkovú investície exportu importu, tak ešte obrovský podiel dneska odchádza z Číny, dneska investícií cez Hongkong, Singapur, Macao, tam jednoducho Číňa nemôže, politicky, ekonomicky, ideologicky. Ja som sa čudoval tomu, keď som bol prvý raz v Hongkongu, hovorím, sakra, prvý sa, či sa po 100 rokov vrátil Hongkong dneska do náručia Číny. A nás prídete do jednej štiny do Hongkongu a musí mať nové víza a my vyhádzali kufre všetko a pýtam sa prečo. No hovorí, jedna krajina, dva politické systémy. A oni si zachovali do dneska hongkonský dolár a pýtajte sa prečo. No lebo hongkonský dolár je navádzaný fixne na americký dolár, 1:1. To značí, že on stále ako prepočítacia jednotka existuje. Čo to znamená? Že keď inflácia dneska, respektíve pohnú sa menové kurzy, áno, v prospech povedzme eura, tak ich to vôbec nezaujíma, pretože sa vlastne ten kurz je stále v tej istej mene. A potom zistíte, že z 500 miliard exportu, ktorý dneska robí Hongkong, 350 zaparkuje na americkom dvore. Keď som sa začal baviť na túto tému s ľuďmi, ktorí v tom prostredí podnikajú, tak hovoria, je to tak všetko na tretinky. Poprvé, sú to peniaze Číňanov, ktorí vyvážajú von, vracajú sa ako zahraničné investície naspäť. Bohatí Číňania, ktorí nenápadne skladajú peniaze, a to sú veľké rodiny, pretože tým pádom v podstate tie peniaze si čistia. Po druhé, je to chránené ako zahraničná investícia, to značí, nedá sa znárodniť. A druhý závažný faktor, ktorý je asi z hľadiska poradia najzávažnejší, bolo to, že Hongkong a Singapur sa stali najväčšími centrami dneska outsourcingu a starania sa o zahraničné investície. Vy keď idete dneska ako zahraničný investor dneska do Kuomintang alebo do nejakej inej časti, alebo do Zhenshenu, Kainanu alebo Shentao, tak ste stratení. Znači, vaše peniaze sa hodnotia vtedy, keď prídete dneska pre
hongkonského Číňana, ktorý má bratranca dneska niekde inde, on pošle vaše peniaze tam a stará sa o všetko, o servis a vy si prídete pri dividendu. Charakter tých investícií sa zmenil aj v tom, že pokiaľ tie investície fungovali, to značí, že bola výrobná investícia a vy ste si postavili fabriku a mali ste riaditeľa v Hongkongu, ktorý bol súčasťou vašej spoločnej firmy, kde ste mali povedzme 3/4 kapitál, tak dnes už čínske právo nedovolí takéto podnikanie s výnimkou tovarov vysokomiery pridanej hodnoty, techniky, technológie, kde máte 15-ročné prázdniny a tovarov, kde je vysoká pridaná hodnota, znači Vuotan, Gucci a tak tí to môžu robiť. Všetko ostatné Číňania od nich odkúpili a povedali, my vám to budeme robiť za polovicu toho, čo ste vyrábali dneska zahraničná firma v Číne, za polovicu, áno, a nechcem od vás ničiť, či iba váš trh. A vy si prídete pre dodávku a skontrolujete kvalitu a berete od nás tovar. To značí, že to už je dneska vlastne Čína pre Čínu. Že? A to sa samozrejme dramaticky zmenilo a nejakým spôsobom, keď zoberiete, že je to Hongkong, Singapur a Južná Korea, tak to v podstate s výnimkou to maličké USA máte priestor. Nehovoriac o tom, že je kľudne možné, že to USA sú americké Číňania, ktorí posielajú svoje peniaze domov. A za to kupujú niečo, čo zarobí Spojených štátov amerických. Závislosti vlastne medzi zahraničnými investíciami a HDP. My sme sa hrali s týmto grafom napriek tomu, že on je relatívne jednoduché s jednou mojou doktorantkou veľmi dlho. A to sú neuveriteľné čísla, keď vidíte, čo za tým je. Participácia zahraničných investícií na celkových investíciách fixných v čínskej ekonomike nikdy nedosiahla viac ako 3,5%, znači 2,5–3%. Keď pozriete na to, ako participujú zahraničné investície na vývoze z čínskej ekonomiky, tak je to nad 50%. Znači predstavte si, 3% investície robíte polovicu čínskeho exportu. To samozrejme hovorí niečo o produktivite práce. Isté, že vlastne vyvážete do vopred zazistených pozícií, lebo Walmart vyrobí v Číne, vyrobí pre Walmart si dneska po celom svete. A zároveň to ale hovorí o tom, že aká nízka produktivita práce v samotných fixných čínskych investíciách. To značí zároveň, že ešte aká obrovská hrozba tu dneska je, keď sa tí Číňania naučajú zahraničných investorov a začnú v svojich investíciách tých svojich 97% štartovať. Tak sa z toho asi v Európe zblázni. Hej? Tuto máme také nejaké číselka k tomu. Iba pri tom poslednom riadku je cena pracovnej sily. Posledný zhruba rok a pol sa mnoho firiem, napríklad české firmy, ktoré robili vlastne také tie anoraky a všaké tie veci ako pre turistiku, všetko vracia naspäť. Diskutujú o tom, hovoria, kvalita dneska v Číne zhruba rovnaká ako u nás. Plat dneska manažerov je zhruba rovnaký ako máme dneska v Českej republike. A jediný rozdiel, ktorý dneska momentálne máme, je strata času, než my ten tovar v Číne urobia dovezú sem. A keďže ja musím reagovať okamžite na trh a na zmeny spotrebiteľského dopytu, je mi dneska lepšie robiť dneska výrobky na skúsenostiach, ktoré dneska sú možno čínsky materiál, ale šito povedzme v Českej republike, pretože šetríme čas a hlavne nepriateľom dneska čas. Je zaujímavé geostrategické posuny, ktoré boli. V roku 2011 sa vyrábalo v Číne 50% svetovej produkcie topánok. Ale mali 80% podiel na svetovom exporte topánok. Ešte si dovolím povedať, že to bude ešte aj vyššie, lebo príďte do Neapolu, kde dneska je najväčší producent svadobných šiat vo svete, mesto Neapol. A keď tam prídete, je tam 25 Číňania, ktoré dneska štívajú podľa návrhov čínskych látok, dneska robia svadobné šaty. Znači, takisto aj topánky. Máte 6,5 tisíc firm dneska Taliansko, ktoré robia ručne šité topánky a polovica z nich patrí dneska Číňanom. A tí tam druhú dneska sobotu, nedeľu, piatok a tak ďalej. To značí, ten podiel ešte bude veľký. Toto číselko je podobné v oblasti textilov, ale čo je zaujímavé pri týchto topánkach? Za posledné 3 roky prišlo k tomu, že Číňania presunuli prakticky výrobu všetkých kožených topánok, ale prevažne väčšine z nich do Bangladeša lacné a drahé do Tajvanu. Takže, do Vietnamu. Takže keď dneska si otvoríte, kúpite si značky Timberland, alebo ja neviem, Gabor, alebo niečo Hegel, ktoré tu robíte, tak toto číte mať na jazyku napísané Made in Vietnam. To značí prečo? Lebo sú drahí. A to dneska nie je dobrovoľné dodanie. Čínska firma si dneska objedná vyrobenie vo Vietnamu a čínska firma dneska so svojím zahraničným partnerom dneska korportuje po celom svete. To značí svojím spôsobom, áno, už dneska tá expanzia Číny ide dneska na všetky okolité krajiny, všetko vlastne v Bangladeši financujú dneska Bangladeš, všimnite, ako dneska expandujú a robia veci v Indii. Áno, nehovoria o tom skrátka, ako sa normálne vzťahujú povedzme voči Tajvanu a mnohým ďalším enklávom. Ja sa chcem ešte veľmi rýchlo dostať k otázke vzdelávania, lebo to by nás malo zaujímať. Toto je inak počet pracovných síl. Dovolím si ešte pri tomto zostať. V Číne robí dneska zhruba 800 miliónov ľudí a tí, ktorí robia, som mal podtitul v tej knižke, že či to bude krajina 21. storočia. Priatelia, v roku 2030 sa očakáva to, že Číňan dovezú prvých 5 miliónov ľudí z Bangladeša, ďalšie, aby mohli pre nich robiť.
Priemerný vek Číňanov je dneska zhruba 37 rokov, znači Čína starne, technika alebo teória jedného dieťaťa, ktorú zavedol Mao Tse-tung dneska znamená, že to, čo dneska nabieha, v podstate svojím spôsobom kvázi ako nemá šancu sa ďalej ako nejakým spôsobom, by som povedal, rýchlo rozmnožovať. Už dokonca boli zmenené vládne zákony, ktoré hovoria, že môžete mať aj 2 deti a môžete si kúpiť a zaplatiť za to, by ste mohli mať aj 3. dieťa, ale to dieťa bude mať teraz rok a bude pracovať za 20 rokov, znači bude niekde v roku 2040, to znači, že nie je v tomto momente použiteľné. Takže Čína začne mať veľmi vážny problém a tí, ktorí robia dneska prognózy, hovoria, že rok 2050 bude už rokom Indie. Priemerný vek v Indii je dneska 19,9 roka. Áno, samozrejme, India má obrovské množstvo problémov, ktoré sú skoro etnické a náboženské a všelijaké iné, ale je to zároveň obrovské množstvo šikovných ľudí a je to druhé najväčšie štát Bangalore a Kerala sú dneska najväčší producenti všetkých outsourcingových služieb, povedzme, robia kompletne všetky európske banky, a americké, z hľadiska časových posunov. Znači, že toto číselko a tento video, ktorý tu momentálne je, by som povedal, že Čína si uvedomuje, že už to nemôže byť dneska o tom, že koľko ľudí bude pracovať, bude o tom, aká bude produktivita práce a čo bude na konci, čo budú oni vyrábať. A pochopili pred 20 rokmi, a na to robia veľmi trvalo na niečom, čo vám ukážem v tomto ďalšom výpočte. A to je veda, výskum a vzdelávanie. Ja som, tých pár čísel, ktoré tu máte, tak mi trvalo niekoľko mesiacov, kde som to dal dohromady, aby som si hovoril, že aj fungujú. A videl som, keď som bol v Číne učiť, tak to sú také šoky. Idete ráno 5. na letisko, idete okolo škôlky a deti tam cvičia. 5:30, pardon, bolo. Potom idete okolo ZDŠky, lebo tých škôl tam pri tom nastavení je veľa, to boli kedysi vojenské kasárne prestávané a deti cvičia. Na konci máte vysokú školu a všetci cvičia. A na konci máte dom dôchodcov a všetci cvičia. Vonku padá sneh, je tam -2, len do popása vyzlečené a všetci cvičia. A tak som si myslel, no asi musia. Nie, oni chcú. A to, že chcú a že to vedia skata sa cez niečo preniesť, je jeden úžasný element, ktorý dneska vo oblasti vzdelávania. Majú dneska 25 miliónov detí na základných a stredných školách, majú zhruba 7 miliónov ľudí dneska na vysokých školách, to číslo z roku 2000 neviem aké. A toto ešte nie je tak nebezpečné, jak je to, že som si videl Harvard Business Review, kde bola štruktúra vlastne najlepších amerických vysokých škôl, tzv. Ivy League, ktorí tam oni majú. A popri tom boli čísielka, že koľko zahraničných študentov vo svete študuje. Najväčší počet študentov, ktorí študujú v zahraničí, áno, sú 2 krajiny, Austrália, respektíve akože ľudia študujúci v Austrálii a ľudia študujúci v USA. V USA je zhruba 320 až 450, lebo niektoré tie privátne školy ťažko oddanete, neviete, ktorý Čína už je etablovaný v USA, ktorý není, je zhruba 350 000. Polovica z tých ľudí, ktorí dneska študujú od Harvardu a všetkých tých najlepších vysokých škôl, ktoré sú, je polovica z Číny. Samozrejme sú aj tí, ktorí si to kúpia to štipendium a zaplatia si ho, sú tí, ktorí dneska sú veľmi šikovní, preto sa tam dostanú. Ale keď zoberiete dneska na Ivy League, Stanford, ja neviem, Wharton, naše ekonomické, Kellogg, na West Chicago a Princeton, tak polovica ľudí, ktorí tam dneska končia hlavne technické odbory, áno, sú dneska všetko zahraniční študenti pochádzajúci z Greater China. A keby ten proces začal teraz, tak by som sa bál za 10 rokov, keďže tento proces začal pomaličky pred 20 rokmi. A aj Číňania, ktorí boli tam, tak financovala v Brooklyne 50 rokov financoval 50 najšikovnejších Číňanov. A skladali peniaze, tí mali predajcovia párkov, ktorí tam boli, aby mohol jeden Číňan sa z ich ulice študovať. A výsledok priateľia dneska sú číselka, ktoré máme tu. Na konci všetkého je to, že, pardon, musím prehodiť tabulku, že Čína sa stala, myslím, že tretí najväčší producent vynálezov, patentov a licencií. Je to 100 000. Ja si pamätám pána profesora, teraz ma nenapadne, čo vo voľbách na rektora školy asi poznáte na Univerzite Komenského, ktorý toto všetko riadil vo svojej jednej prednáške, kde bolo Češi dali 22 000 zlepšovákov za rok a všakých, ako, aby sme dali 800 a vynálezov bolo Čech 22, aby sme dali 4. A dneska máte Čínu, ktorá predtým kopala pred 30 rokmi ešte dneska na vidieku drevenými motikami, áno, ktorá mala 40% negramotnosť, dneska 97% na gramotnosť, respektíve ovládajú čítať a písať. A je to dneska krajina, ktorá ide každým rokom, pokiaľ ide o inovačné indexy a o podanie patentu licencií, dneska dopredu. Čína mala vo vlaňajšom roku dať 3% HDP na vedu, výskum a vzdelávanie a Slovensko 0,44%. Áno, Európska únia sa teší, že bude 1,9. Isté, že to je v škandinávskych krajinách, ale keď zoberiete dneska, že čo je u nás, a v Čechách je to niekde na 1%, samozrejme to je násobne väčšie ako na Slovensku, tak ja od tohoto odvíjam celú tú paralelu, ktorú som tu teraz spomínal a povedal som, prvé peniaze, ktoré zarobili, vrazili do vzdelania. Áno, to, že vrazili do vzdelania dneska znamená, že vytvárajú dneska novú technokratickú elitu v Číne,
A tá nová technokratická elita zmení tú techniku, tú elitu, ktorá tam bola dneska vojenská a neviem, nejaká iná, a naštartuje v podstate úplne nové poschodie vlastne vo vývoji čínskej ekonomiky. A z toho mám vietor. Lebo vtedy už nie je podstatné, či dneska bude v Číne robiť 800 miliónov alebo 400 miliónov. Ale bude otázka toho, aký bude ich participácia na technologickom pokroku, aká bude ich participácia na vede a technike, áno, a oni si budú vyberať a povedia, dneska chceme to a to. A zoberte správy z posledných mesiacov, firma Queros, dneska chcú robiť elektrické auta v Bratislave, áno, my sme radi, že príde dneska nejaký Čína niečo robiť, a kde sme my a kde je náš elektrotechnický priemysel a kopa múdrych ľudí, ktorí tu dneska pracovali. Dneska Číňania skupujú jednu investíciu za druhou. Dneska vlastne všetko to, čo sa tu píše, že vyrábame tu dneska firma Mobitech a pre Južnú Koreu vyrobené všetko v Číne. Prídete dneska do servisu, ja mám GLKčko, malý Mercedes, pýta sa ma ten odborník, no chcete dneska filter lacný alebo drahý? Hovorím, aký je rozdiel? Tá istá fabrika, iba tento má napísaný Mercedes a tento nemá. Hovorím, aký je rozdiel? No tento stojí 600 korun, tento 3000. Teda hovorím o korunách, hej? Priateľa z tej istej fabriky. A vyrobili ich Číňan. A firma Mercedes dneska má 20% dielcov ako svetová jednotka, dneska sú vyrobené v Číne. Že to značí, že skutočne v konečnom dôsledku vlastne to vzdelávanie nejakým spôsobom presahuje a Číňan dneska už skúpili najlepších svetových dizajnerov, začali robiť dneska auta, začali veľmi vážnym spôsobom konkurovať dneska tým, ktorí boli svetové jednotky. Kam to bude všetko, kam to až všetko dojde, je ťažko dneska len predikovať. To by bolo zaujímavé. Tak, vždy sa všetko meria cez nejaké ukazovatele. Máme taký ústav, ktorý sa nazýva IMD a máme samozrejme, ja vždy tak trošku pozriem, keď si pozrite aj také tie výroky, ktoré som si maloval okolo toho, lebo nestačí sa všetko povedať. Tak toto máte v poradie konkurencieschopnosti porovnanie roku 2011-2012, máme to až do nejakých 21. Samozrejme, ono sa to zdá dneska, že máme tam Čína na nejakom 19. mieste, priatelia. Ale prvý je Hongkong. Áno, keď zoberieme ďalej, 6. je Tajvan. Máme tam ešte desi Singapur, lebo niekedy tie údaje tam nie sú kompletné, lebo ich nikto nemusí dodať. Ale to, že vlastne tá Čína má vedľa seba Singapur, Hongkong a Tajvan. Tajvan napríklad dneska má v rukách 50% svetovej výroby bicyklov. A si poviete, no a čo ten bicykel? No choďte si dneska pozrieť, to už pomaly jazdí sám. Že? To značí, tam to tiež vedú techniku. A vy získavate dneska cez to trh. A tie peniaze sa nevracajú z Tajvanu dneska, z tých bicyklov dneska, zostanú v Európe, sa v momente reinvestujú. Takže vlastne celý tento systém hovorí o tom, že to máte ak vyšnuté inkubátory, Slovenská technická univerzita teraz robí nejaký úžasný projekt a oni sú robili projekt dneska Hongkong, projekt Singapur, projekt Tajvan, projekt Macau. Macau za ešte rok urobila väčší obrat o 50% ako Las Vegas a to máte vykešované dneska miliardy a miliardy hotových peňazí. A potom sa čudujete, prečo Macau ako bývalá portugalská kolónia sa nestala, keďže už dneska patrí de jure Čína, prečo nestala kontinuálnou súčasťou toho všetkého? Prečo dneska Hainan ostrov má dneska status špeciálneho ako čínskej zóny? Lebo tam celá Európa, všetci nechávajú peniaze. Viete, ja robím hodne do energetiky a dneska sme to mali vlastne aj na tej debate, ktorá bola s pánom predsedom Európskej, respektíve Nemeckého Bundestagu. A my si neuvedomujeme mnoho vecí. Pamätám si na prednášku pána inžiniera Mihovka kedysi, keď hovoril o tom, že prečo nám to nefunguje a povedal vtedy, nepamätám si 3 argumenty, 2 si pamätám. Preto Európska únia nefunguje, pretože je priveľmi sociálna a priveľmi ekologická. 52,6% na to zaznelo dneska ráno, všetky sociálne výdavky v Európe teda vo svete dáva dneska Európska únia. A ako náhle my dneska povieme, že fajn poriadku, dneska znižíme participáciu fosílnych palív na nejaké spotreby momentu zaplňa Číňania. Takže my sme vyhádzali dneska miliardy. Tento týždeň je v Bundestagu dneska nový zákon o Green Power, o zelenej energii, kde samotní Nemci dneska prichádzajú k tomu, že to, čo urobili dneska v hľadiska zelenej energie, je veľmi chybné. Stálo to miliardy a miliardy, ktoré nevedia vrátiť. Zavreli dneska 8 rekonštruovaných jadrových blokov, čo stálo 25 miliard eur, ktoré sú dneska pod igelitom a nefungujú, keď mali vyrábať energiu skoro zadarmo a podporiť konkurencieschopnosť Nemecka a tým pádom celej európskej ekonomiky. Takže my znovu sa vrátim tomu kľúčovému slovičku mojej prednášky dneska stratégie. Európska únia nezvláda dneska stratégiu. Nie len sama voči sebe, ale vlastne ani voči Číne. A budeme za to samozrejme trpieť všetci. A keď hľadáte dneska aj tých partnerov, si poviete dneska, tak je toto USA, to nie je Európa. Ani Švajčiarsko nie je Európa. Áno, Švédsko, Škandinávia si žije svojím životom, máte číselka a akumuluje cez niečo iné. Tak kde sa tu nachádzame? Začali sme na 10. Toto je iba tak ako na margo toho, čo som spomínal, ako je tá sekera obchodnej bilancie, keď to všetko akumulujete dneska, tak sa pojeme niekde na hranici $1 bilióna, čo už je veľmi závažná suma, pokiaľ ide o export.
Vážení priatelia, záverečné konštatovanie. Mám tam výrok Johna Fitzgeralda Kennedy z roku 60, myslím 2 alebo 3, áno, ktorý, keby by som povedal tak, na záver cítil to všetko, že čo sa v tom svete deje, vtedy, keď Čína bola bezvýznamný partner, iba ktorá harašila s tým, že má jadrovú zbraň, mali celkom jednu. A hovoril o tom skrátka, že je všetko o výzvach. Mám tu také, by som povedal, svoje vyznanie. Myslím si, že všetci tí, ktorí dneska hovoria o tom, že tá Čína padne sama a ukazujú fotografie z prázdnych miest, kde máte mesto pri Shentao miliónové, ktoré je zavreté, kde máte naložený tovar, kde máte taxíky, kde stoja vojaci, kde sú lavičky, kde sa polieva parka, tam nikto nebýva. Áno, že to je dneska benchmark pre čínsku ekonomiku. Čínska ekonomika má naakumulované dnešnému dňu zhruba 3,5 bilióna dolárov aktív, áno, čo je v podstate ako suma, ktorá zodpovedá skoro exportu celej Európskej únie na jeden rok. Samozrejme sú tu aj nejaké dlhé, lebo tie regióny fungujú zatiaľ trošku diametrálne iným spôsobom. Je to krajina, ktorá dneska nebude za chvíľku žiť dneska toho, koľko má na účtu, ale z toho, kam posunul intelekt. Ešte si dovolím zaspomínať, tak v roku 96-97 bol predseda vlády ruský Černomyrdin. Bolo to stretnutie v tom baráku, čo mal mysel zahraničí, medzi tam hore na Trotárskej, tak som sa tam ako mladý dekán votrel. A stál som v takom krúžku s riaditeľom Amurflotu, vtedy bol Milan Kopčok, riaditeľ komárnenských lodeníc. A ešte bol s nami Marian Mužiš, potom bol neskôr chvíľku bol námestník ministra hospodárstva, a potom bol riaditeľ Petr Mexu generálny. A teraz diskutovali chlapci, oni boli rybári, neboli teda polovníci, ako dneska to, ako moderné, ale boli rybári. A spomínali na to, ako na Ústuli, kde samozrejme boli potom problémy s Čínami, chytali ryby. A tak sa pýtali na nejakého priateľa Lik, ktorý bol oproti, ktorí mali natiahnuté také lano cez vodu, ocelové. A keďže jeseteri ťahali po tej čínskej strane a tu na tie jeseteri neboli a na konci bol kavier a ten na vtedy jedli z takých 5-litrových pohárov, tak samozrejme s tým urobili taký kšeft, že ruská vodka bude chodiť na jednu stranu a z čínskej strany budú chodiť jeseteri a vlastne kavier na druhú stranu. A to sa tak ťahali roky napriek tomu, že všade brali colníci, toto nikto nevidel. No a teraz sa pýtal vlastne ten Milan Kopčok, toho riaditeľa toho Amuru, a čo náš priateľi? No hovorí, už má tých synov 9. A hovoria, čo? Stále kope? No že kope. A stále to drevnou motikou. A hovorí, a to sa za tých 20 rokov nič nezmenilo? Hovorí, áno, v zadnom vrecku majú mobil. Si predstavte, to skatalo, oni na to videli, to sú tie, neviem, či ste videli niekedy tie drevené motiky, ktorými sa kope vlastne rýži, a to ste v tej studenej vode, keď sa ako tá rýža sadí. A by to vypadalo strašne smiešne, tak som sa na tom smiel, hovorí, vieš čo, nesmieji sa, pretože to, že dneska ten Číňan má mobil a on bol negramotný, pretože žil niekde v Číne, ktorá bola v náhorných plošinách, kde si v vnútornom Mongolsku, tak oni vlastne všetci vedia vyprávať. A oni začali byť ako ekonomické riadenie preto skata, že dostával rozkazy cez ten mobil. Znači, že on preklenul problém z toho skata, že keď nevieš čítať, nemôžeš pracovať. Dostával to ústnym podaním. Dneska majú Číňania počítače, kde vlastne reagujú na zvuk. Nemá klávesnicu. Že? Zatiaľ sa to veľa nevypráva. Znači, že to, čo Čína v podstate svojím spôsobom tu nejako prezentuje, je jedna obrovská svetová výzva. Ja neverím tomu, že bude Čínu schopný niekto ekonomicky zlomiť, minimálne do roku 2030. Čínu môže zlomiť dneska zemetrasenia alebo nejaké problémy s klímou a klimatickými problémami. Zoberte Peking, bol som tam v auguste, za 7 dní som nevidel jediný deň slnko. Môžu zosypať nejaké choroby. Mnohí sa tak nejako utiekajú k tomu, že tam je 600 000 Ujgurov, budú robiť problémy, nemajú tam 6 miliónov Tibeťanov, prosím vás, ich 1,3 miliardy. Že sú nejaké problémy, Číňania, to čo môžu ďakovať Mao Tse-tungovi, že ďakovať a neďakovať, vylikvidoval náboženstva. Tam nemôžete čakať na to skrátka, že bude niekto nadávať luteránov na katolíkov, katolíci na židov, že bude dneska kričať, že za to môžu Maďari, dneska Rusini alebo luteráni. To tam neexistuje. To znamená, že tá Čína je svojím spôsobom jednoliatá, obrovsky motivovaná, dneska fantasticky podporovaná priority, ktoré tej ekonomiky sú nastavené a oni sú nezastaviteľné. Znači, že podľa môjho názoru, keď si som v 96. roku na jednej konferencii povedal, že proti globalizácii sa nedá bojovať, musíme s ňou žiť. Dneska by som to parafrázoval, že proti Číne nemôžeme bojovať, musíme sa jednoducho naučiť žiť s čínskymi ekonomickými záujmami, ktoré sa budú presadzovať v Európe stále viac a viac. Ďakujem za pozornosť.